čítanie, ktoré ste si vybrali, Peťo a Kristinka, tam sme počuli, že láska je trpezlivá na prvom mieste. Pana Mária trpezlivo čakala. Ďakujem vám, Peťo a Kristinka, za príklad, že aj vy ste čakali vo svojej láske, aby ju dnes Pán Ježiš posvetil a požehnal. Spojený čierny oblek, biela kravata, v tvojich rukách budem navždy objatá. Srdce ti na dlani ponúkam, s mojou omše môžeme odchádzať hlúpi alebo múdri. Ježiš hovorí, kto počúva moje slova a nerobí takto v bežnom živote, podobá sa hlúpemu mužovi, ktorý stavia dom na piesku. A ten, kto počúva moje slova a snaží sa podľa toho správať v každodennom živote, podobá sa múdremu mužovi, ktorý stavia dom na skale. Láska, s tebou život zmysel mi dá. Je krásna, čistá, úprimná. Láska, s tebou život zmysel mi dá. A tak si spievam, para, pa, pa, pa. Čistá, úprimná.